K zakúpeniu nehnuteľnosti prostredníctvom MGM realitnej kancelárie sme sa dostali spolu s manželom na základe referencií a odporúčania našej rodiny a známych. V podstate to bola pre nás od samého začiatku jasná voľba a nad inou možnosťou sme ani nepremýšľali. Jeden z tých ďalších dôvodov bol práve projekt Komenského rezidencia, ktorý v podstate MGM ako renomovaná realita kancelárie zastrešovala. Takže v podstate my sme si našli tento projekt, úplne nás zaujal to, ako bol prezentovaný, propagovaný, či už na samotnej web stránke tohto projektu, ale aj na základe rôznych propagačných videí. My sa vlastne rozhodli, že skúsime. Oslovili sme maklérku, pani Danku Muchovú, stretli sme sa a tým vlastne celý ten proces začal. Naozaj my sme tam nemali žiaden problém, žiadnu komplikáciu, všetko prebehlo naozaj veľmi rýchlo a ak aj nastal nejaký problém počas výstavby, tak o všetkom sme boli včas informovaní. Proces kúpy som vnímala naozaj, že nie je to až taká jednoduchá záležitosť, ako sa môže na prvý pohľad zdať, že naozaj sa za tým skrýva naozaj náročnosť, či už časová alebo administratívna, ktorú by sme možno nebyť práve pani Danky Muchovej a samotnej teda MGM realitnej kancelárie asi sami nezvládli. Čiže môžeme povedať, že to nebolo až také jednoduché, ako by sme si možno predstavovali. Áno, ako som už spomínala, nebol tam žiaden problém, všetko prebehlo naozaj veľmi rýchlo. Čo sa týka teda tých administratívnych vecí, podpisov a iných vecí, takže všetko bolo naozaj odkomunikované, odborné, nemám čo vytknúť. Pani Danka Muchová je profesionálka naozaj telom i dušou, jej ľudský prístup, ale aj celkovo, že nám bola v podstate vždycky nápomocná, či už akýkoľvek problém alebo nejaký dotaz nastal z našej strany, tak vždycky nám bola ochotná pomôcť. Tak najviac si asi spomínam na ten moment, keď nastalo to odovzdávanie bytu. To je podľa mňa moment, na ktorý spomínajú v dobrom asi všetci, podľa mňa, lebo je to to, na čo sa celý ten čas tešíte, kedy naozaj vám ten byt bude odovzdaný. A hoci som sa sprvoti bála, že a toto bude asi trvať niekoľko hodín, kým nám pani Muchová všetko povysvetľuje, čo, kde, ako. Nebolo to tomu tak a v podstate z toho pol dňa sa to naozaj skresalo na nejakú polhodinku. Pani Muchová mala všetko pripravené v takom špeciálnom šanóne, kde bol celý ten manuál užívania bytu, kde máme následne ísť po prebratí teda kľúčikov, ak nastane nejaký problém, na koho sa máme obrátiť, koho máme osloviť, takže naozaj všetko bolo v jednom balíčku pekne pripravené pre nás. Čiže naozaj super. Aj na základe našej skúsenosti budem služby MGM samozrejme ďalej odporúčať všetkým našim priateľom a známym. Môžem úprimne povedať, že sme vďaka MGM získali naše vysnívané bývanie, po ktorom sme túžili.